na cestách dávam veľký pozor. Nie som paranoidná, ale keď kráčam, tak nemám slúchatka. Keď sa mi niekto nepozdáva, tak si meriam. Ja mám veľmi, veľmi silnú intuíciu, ktorá mi mnohokrát pomohla. Nechcem povedať, že mi zachránila život, lebo raz mi už aj išlo o život. V podstate som bola na nesprávnom mieste v nesprávnom čase. Tak bolo to v Ekvádore. Pri tomu teda, že je to krajina mojich snov a je to môj druhý domov. Nezanevrela som kvôli tomu na Ekvádor. Povedali mi, že keď pôjdem do Esmeraldas, že tam je to nebezpečné na plážach a taká mez znamená napadni ma, hej, zaútoč na mňa. Takže tak sa aj stalo. Pre nich vraj také chodiace bankomaty. V podstate dvaja ku mne dobehli. Ja som mala ruksak zbalený na 2 dní. Tým ruksakom, nie? Tak to mi tak ako bežalo v hlave, že však daj mi šancu si ho vyzliecť. A on mi baba takto do tej pásy mixloval. Pribehal vlastne tretí človek a ja som si myslela, no tak to už je po mne, hej. Prisadla som si nohu a potrhali sa mi 3 šlachy na nohe. Takže ty si ešte z našeho mesta nič nevidela? A ja že nie, no tak sadaj na motorku, ja ťa tu povozím. Takže a potom sme išli na policajnú stanicu. Tá noha sa zle liečila, doktori si vlastne nevšimli, že tam som dostala trombózu do nohy a ja som s tou trombózou išla ešte urobiť 3 týždne Kolumbiu. No a asi 4. deň som sa vlastne začala dusiť, lebo tie zrazeniny mi vlastne cestovali už po celom tele, nedoliečenými potrhanými šlachami a s tou tromboemboliou nedoliečenou, lebo to trvá aj rok, hej, kým sa to stabilizuje celé, takže som tak vlastne prešla celú tú Južnú Ameriku. Tak sme išli do tej štátnej, no tak to už zase bol iný zážitok ako v povojnovom stave, že tam proste tam ľudia stonali na chodbe. Nakoniec to dopadlo dobre a to bolo 2-krát na Madagaskare a raz v Ugande. Tu som si strčila do ponožky, že aspoň nech o tie fotky nedojdeme, keď už dojdeme o život. A tak nenapadne, aby nás niekto videl ešte aj v tom aute, že ani sme nejak nerozosievali nejakú paniku, len tak s Peťom sme si niečo pošepkali a spravili. Práve vlastne pri tých baobaboch, že keďže sa tam chodí na západ slnka, o takejto hodine ste prišli, viete, aké to je nebezpečné. Okne som s ním rozprávala, ten šofér takto pred seba. Nie, nevideli. Ten vedľa neho, že videli. Na palubnej doske mali jeho príľbu. Tak ja si hovorím, že on je tam akože posekaný, niekde ho majú v tom minimálne vzadu. O 2:30 ráno zrazu niekto s mačetou nám začal trieskať akože do skla. Jego ju tam akože mlátil a ona kričala. Štartu, samozrejme, jak v zlom filme to nešlo naštartovať na prvú šupu, lebo Peťo pritom zatrúbil, jak preskočil. Odišiel od nej a s tou mačetou sa blížil zase na naše auto. My sme okolo neho vtedy vlastne prefrčali, on ešte niečo trieskal do auta. No ale to je koridor pre divoké slony, že tam sa nesmie chodiť a my, že viete, čo to už oproti tomu. Takže som ostala vlastne zase sama. A tak ja sa vlastne musela dožadovať, kto ma kam zoberiem. Takže toto trvalo 2-3 dní, čo teda bolo pre mňa strata času, ale nevadí. Podarilo sa to. 3 týždne sme boli zavretí v tom malom aute